Príjemný dobrý večer, milí priatelia, milí spoluobčania, vážení hostia. Tak napriek malým technickým problémom sa nám podarilo otvoriť dnešný večer, ktorý má byť akýmsi začiatkom oslav zvrchovanosti 12. ročníka oslav zvrchovanosti Slovenskej republiky. Viete, že tie piatky sme v minulosti robievali troška výpravnejšie. Mali sme veľké pódium, hrali tu veľké slovenské skupiny ako Desmod, IMT Smile, No Name a ďalšie. Ale aj na základe vašich pripomienok a podnetov sme sa rozhodli piatky robiť troška pokojnejšie, komornejšie. A práve dnešný formát spojenia diskusie so zaujímavými hostiami a hudby, posedenia, občerstvenia je možno tou správnou náladou na dnešný večer. Takže ja vás chcem všetkých veľmi pekne privítať a poďakovať vám, že ste prišli. Chvála Bohu, že tu máme pána bývalého nášho pána farára, lebo konečne máme na oslavy zvrchovanosti dobré počasie. Takže dovolte mi, milí priatelia, aby som najskôr poďakoval našim hudobníkom, ktorí nás budú sprevádzať celý večer. Najskôr len krátko medzi blokmi rozhovorov, ktoré budú 3. A potom budú hrať až do polnoci, možno aj dlhšie, ak bude záujem a nebudú protesty. A budú hrať aj na vaše želanie. Budú sa snažiť prispôsobovať repertoár vašim požiadavkám. Takže hrá nám skupina Alen, ktorá je kysucká skupina, pochádza zo Zákopčia. A som veľmi rád, že prišli nám zahrať, pretože skupina Greenway, ktorá mala dnes hrať, tak bohužiaľ viacerí členovia ochoreli a museli sme hľadať určitú alternatívu, takže som rád, že z Kisúc prichádza skupina Alen, ktorá vznikla v roku 1996 na Zákopčí. Založili ju súčasní dvaja členovia, klávesák a spevák Miloš Škorník a gitarista Juraj Čuboň. V roku 2003 sa pripojil súčasnú bubeník, spevák a primáš tohto zoskupenia Peter Pakoš. Takže vítam aj vás medzi nami. A myslím, že teraz môžeme pristúpiť k privítaniu nášho prvého hostia, ktorého v Starej Bystrici netreba predstavovať. Je to pán profesor, doktor Marián Šuráb, PhD, ktorého vítam medzi nami. Ďakujem pekne. Keďže pán farár, pán profesor odišiel od nás pred 20 rokmi a medzi tým tiež vo svojom živote zažil viaceré životné udalosti a milníky. Ja poprosím Katku Belkovú, aby nám v krátkosti priblížila jeho životopis. Profesor Marián Šuráb sa narodil v roku 1958 v Krásne nad Kysucou. V roku 1982 vyštudoval rímskokatolícku cyrilometodskú bohosloveckú fakultu v Bratislave a bol vysvetený za kňaza. Ako kaplán pôsobil v Považskej Bystrici, Trenčianskej Teplej a v Kysuckom Novom Meste. V rokoch 1989 až 1994 bol farárom v Starej Bystrici. V tomto období absolvoval aj postgraduálne štúdium na Katolíckej univerzite v Lubline, kde na katedre pastorálnej teológie získal doktorát z teológie v odbore homiletika. V rokoch 1994 až 2001 pôsobil ako farár vo farnosti Nitra Dražovce. V roku 2000 mu bol udelený titul Monsignor. V rokoch 2001 až 2006 bol rektorom kňazského seminára svätého Gorazda v Nitre. Od roku 1994 pôsobí ako vysokoškolský pedagóg na Rímskokatolíckej cyrilometodskej bohosloveckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave, kde vyučuje predmety pastorálna teológia, homiletika a rétorika. V rokoch 2006 až 2014 pôsobil 2 funkčné obdobia vo funkcii dekana tejto fakulty. V roku 2007 bol na Univerzite Komenského v Bratislave habilitovaný za docenta. V roku 2013 sa stal vedúcim katedry pastorálnej teológie na Rímskokatolíckej cyrilometodskej bohosloveckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. V tomto roku ho prezident Slovenskej republiky vymenoval za profesora.
Zároveň sa stal šéf-redaktorom Katolíckych novín. Napísal 3 vedecké monografie, 2 vysokoškolské učebnice, publikoval okolo 50 vedeckých a odborných článkov doma a v zahraničí a vyšlo mu okolo 500 publikovaných homílií. Takže sme si priblížili, čo všetko sa udialo za tých ostatných 20 rokov. Pán farár, pán profesor, tento rok je to 20 rokov, čo ste odišli zo Starej Bystrice a mnohí z nás, ktorí sme tu dnes prítomní, tak spomínajú na to obdobie, ako sme spolu trávili čas pri futbalových zápasoch na ihrisku za základnou školou, pri piatkových besedách, pri vašich kázniach, pri omšiach v Senkove a na Lánoch a na ďalších miestach. Mnohí spomínajú na brigády pri kostole, pri fare, kde sa urobilo kus roboty. Ako, pán farár, ak vás môžem tak menovať, ako vy spomínate na toto obdobie? Čo vám utkvelo v pamäti? Na čo možno spomínate rád, na čo nerád? Ďakujem pekne, Janko, pán starosta, pán poslanec. Ďakujem vám za privítanie všetkým. Som na mieste, ktoré je jedna z mojich lások, alebo prvá láska, alebo prvá farnosť je aj prvá láska pre kňaza. Ani si neviete predstaviť, koľkokrát v živote som ľuďom, priateľom, známym púšťal CD-čko mojej rozlúčky zo Starej Bystrice. A mnohí ľudia boli prekvapení, čo sa vlastne pri tej svätej omši dialo. Niektorí ste boli prítomní, niektorí ste ešte neboli, ale nezainteresovaní pozorovateľia by si mysleli, že je pohreb kňaza. Bola to rozlúčka kňaza. Mnohí sa ma pýtali, to vás tak mali radi, keď sa 15-20 minút plakalo a nemohla začať svätá omša? Povedal som, áno, aj keď ma možno poznáte, aký som, alebo taký som, a predsa tí ľudia ma mali radi. A mali ma radi aj preto, že ja som ich mal rád. Miesto, keď som dostal dispozíciu do Starej Bystrice, tak môj farár mi povedal, monsignor Baláži, s ktorým som stále v kontakte, že ideš do farnosti, ktorá je inteligentná, ktorá je na Kysuciach taký kultúrträger, nositeľa kultúry. Ja som bol preto šťastný, že som 5 rokov mohol byť v tomto jedinečnom prostredí a prežiť 5 rokov fantastického kňazstva, kňazskej služby so všetkým, čo k tomu patrí. Aby to bolo ešte snáď krajšie a zaujímavejšie, tak spoločne sme začali prežívať zmenu politického systému. Spoločne sme vstúpili do nových možností, nových nádejí, nových očakávaní. A to bolo tiež veľká vec, ktorú som mohol s vami prežiť, že sme mohli budovať túto obec, túto farnosť v nových podmienkach. Bolo zážitkom privítať tu napríklad pána kardinála, ktorý po chvíľku, ako bol diecéznym biskupom Nitra, navštívil práve Starú Bystricu, snáď aj zasluhou bývalej starostkyne Lenky, ktorá ho tu priviedla. Takže 5 rokov, ktoré som prežil, tu boli mojim akoby takým základom, štartom do môjho ďalšieho života. Kňazského života, ale aj možno toho pedagogického života. Janko sa pýta, že čo zlé som, či ja niečo zlé. Asi ani nespomínam na také niečo, že by bolo niečo zlé snať.
Dobrého bolo veľmi veľa, zážitkov bolo veľmi veľa, všelijakého typu, na ktoré si spomínam. Napríklad, najznámejší, alebo jeden z prvých zážitkov, ktorý som mal, je, staršie viete, problém šranky. Keď som po týždni vymenil, či odrezal s Vilom Študlíkom šranky. No a viete, čo sú to šránky? To boli také tie pred oltárom taká hra, taká. No a napríklad z tých čias sa potom zachovala taká replika v autobusoch, že jedna duša povedala, že no za chvíľu pôjde on s tými šránkami preč. A keď som sa stretol minule pred 2 rokmi s jej vnúčkou večer v Bratislave, som sa prechádzal a mala promovať, tak som tam s nimi zjedol zmrzlinu a potom som ich pozval na nejakú slivovicu. Tak potom hovorí, a babka povedala, že keď ho všetci majú radi, ja ho budem mať rada. Bolo to pekné. Bol som v týždni na promóciách Andreji Lukáčovej, poznáte Lukáčovcov učiteľov, a napríklad, to je, môžem to sa tak povedať a nahlas, že je to skvelá rodina v tom, že je to krásny príklad, keď žije spolu inteligentná katolička s inteligentným nekatolíkom. A raz sa stalo to, že bolo prvé sväté prijímanie a pán učiteľ Lukáč zaklopal mi v sobotu pred obedom na dvere a donesol nejaké listočky, ktoré našiel na ceste. Pozerám, viete, že toto asi patrí vám. Pozerám, to boli hriechy detí. Deti boli na prvé svätej spovedi a ja som im to učil, že napíšte si to, tak oni to prečítali si to a potom to zahadzovali po ceste. A Lukáš išiel po chodníku a teraz to zbieral. A ako neveriaci učiteľ so všetkou úctou, a sme priatelia, tak by to doniesol, že teda donesie vám hriechy. Toto sú asi hriechy, no, napríklad. Potom som už začali s tými deťmi tie hriechy páliť. Ja si myslím, že ešte sa dostaneme k nejakým pekným takým spomienkám a nechcem veľa rozprávať, lebo tu takisto cenný host, takže ďakujem. Predsa len ešte jedna otázka na vás, pán farár. Každý vás vníma ako kňaza, ktorý bol vynikajúci kazateľ. Kazateľstvo ste si zvolili aj za svoju životnú cestu. Vyštudovali ste kazateľstvo, odborne sa to volá homiletika. A dodnes učíte mladých kňazov rétorike, kazateľstvu. Samozrejme, na jednej strane je to veľký dar, keď človek dokáže kázať, takže zaujme ľudí. Na druhej strane je za tým aj veľa driny, úsilia, práce. Dá sa kázanie naučiť? Čo je taká istá poistka, ktorú môžete použiť v kázni a viete, že na tých poslucháčov zaúčinkuje? Troška musíme mať aj talent, ale dôležité je aj cvičenie a odvaha. Prvým momentom, ktorý mi pomohol v kazateľskej službe, bol moment, keď som mal odvahu začať s ľuďmi komunikovať, rozprávať. To bol jeden moment v živote, kedy som ako mladý bohoslovec, ak môžem taký príbeh povedať, cestoval z Bratislavy do Žiliny, bol som prijatý do seminára a v Bratislave som išiel z brigády a vstúpil som do vlaku, do kúpe, bola tam jedna slečna. A tak som si povedal, tak budem sa s tou slečnou rozprávať. A mama mi dávala na cestu vždycky cukriky, bompary. A som si tak povedal, tak mám bompary, otvorím bompary, ponúknem jej bompár a začnem toto. A takto som rozmýšľal hodinu až do Trnavy. A do Trnave pristúpili nejakí dvaja chlapci a začali sa normálne rozprávať a ja ako svätý bohoslovec som zase musel sa pozerať, že ako sa vedia ľudia komunikovať. Prišli sme do Trenčína, oni vystúpili znova, sme tam boli sami, to už bolo nejaké 2,5-3 hodiny cesty a znova sa sme tak, dáme ten cukrík, takže bompári vyťahnem, ponúknem.
asi vy mladší neviete, ako sme boli vychovávaní, že my sme neboli vychovávaní nejakej komunikácii takej, skôr také akože slušný. No a tak to trvalo až do Považskej Bystrici. V Považskej Bystrici som sa napokon rozhodol teda, že ponúkneme cukrík, tak po 4 hodinách cesty som prehovoril zrazu, že nechcete bompary. Ona bompary zobrala a vystúpila v Považskej Bystrici. A vtedy som si povedal, však ty nie si normálny. A začal som, ako si vedome, vyhľadávať radosť v tom, že môžem s ľuďmi komunikovať. A keď sa Janko pýta, tak je to jedna z prvých predpokladov, že aby človek ľuďmi rozprával, aby človek ľudí počúval. A tomu potom pomáha, aby túto komunikačné schopnosti, ktoré alebo získa, že aby ich potom preniesol troška v takej inej podobe aj do tej kazateľskej služby. Samozrejme, že potom sa to troška už formuje. Napríklad poviem taký moment, že veľmi vážna chvíľa v mojej kazateľskej službe prišla vtedy, keď som sa prvýkrát videl na videu. Dotedy som si myslel, že dobre vyzerám. A zrazu, keď som videl svoje hrozné gesta, koordinované a pohyby strašné, tak som si povedal, pozor. Začal som sa učiť potom na sebe pracovať. Ja som vďačný aj pánu dekanovi Balažimu, ktorý mal veľký prejav a ja som sa tých troška od neho učil a v krásne bolo treba nahlas hovoriť a tak, jedno s druhým. Takže som to tak nejako poskladal, aj skúsenosti, aj možno nejaký talent, aj cvičenia, jedno s druhým, s tretím. Ale myslím si, že základom dobrého kazateľstva je to, aby kazateľ mal rád ľudí a ľudia aby mali radi jeho. A keď toto funguje, tak už či je to nejaký dobrý rétor, nie je to dobrý rétor, a už neviem čo, to už nie je také dôležité. Pokiaľ tam je ten dobrý vzťah, tak ľudia odpustia kazateľovi všetko, aj keď je slabý rečník, ale keď je dobrý kňaz, keď povieme, že ty kňaz, lebo opačne, keby aj niekto bol vynikajúci rečník, ale nie je to kryté životom, tak veľkú hodnotu to napokon nemá. Takže veľa vecí, ktoré tvoria kazateľa, ale jedna moja publikácia sa volá, že vernosť Bohu a vernosť človekovi. A vtedy je dobrý kazateľ, keď je verný Bohu a verný ľuďom, človekovi. Ďakujem pekne. Teraz dovolte, aby som privítal medzi nami nášho ďalšieho hostia, ktorým je riaditeľ vydavateľstva Spolku slovenských spisovateľov, pán Roman Michalko. A ja opäť poprosím Katku Belkovú, aby nám pána riaditeľa vydavateľstva predstavila troška bližšie. Ďakujem. Pán Roman Michalko sa narodil v roku 1971 v Košiciach. Je absolventom Filozofickej fakulty Univerzity Komenského, kde v roku 1995 vyštudoval odbor filozofia a história a v roku 1996 odbor politológia. Neskôr pôsobil na katedre histórie Trnavskej univerzity, potom pracoval v sekcii zahraničných štúdií v Národnom literárnom centre, v zahraničnom vysielaní Slovenského rozhlasu a v roku 1997 sa vrátil na katedru politológie Filozofickej fakulty Univerzity Komenského. V rokoch 1999 až 2001 pôsobil v rádiu Hviezda FM ako šéf-redaktor spravodajstva. Od roku 2003 je riaditeľom vydavateľstva Spolku slovenských spisovateľov. Je podpredsedom Slovenskej asociácie novinárov, členom predstavenstva Spolku slovenských spisovateľov. Bol pri zakladaní časopisu Kultúra, kde v rokoch 1998 až 2000 viedol politologickú rubriku. Od roku 1990 publikoval viac než 700 článkov, štúdií a esejí z politológie, sociológie, filozofie, histórie a iných spoločenských vied. Od roku 2010 je členom výboru Matice slovenskej, v rokoch 2011 až 2013 bol členom jej predsedníctva. Zároveň je predsedom politologického odboru Matice slovenskej. Od roku 2007 pravidelne píše komentáre pre Slovenské národné noviny. V roku 2006 knižne debutoval zbierkou filozoficko-politologických esejí Revoltujúci Sisyfos
za ktorú mu bola udelená prémia Ceny Ivana Krásku za najlepší literárny debut autorov do 35 rokov. Okrem toho vydal aj eseje o globalizácii, medzivojnové európske diktatúry a je spoluautorom publikácie Besy kapitalizmu. Ďakujem pekne. Pán Michalko, v Starej Bystrici nie ste poprvý raz. Pôvodom ste síce Košičan, pôsobíte v Bratislave, ale do nášho regiónu prichádzate častejšie. Ako možno z pohľadu ľudského, ale aj z pohľadu profesionálneho vnímate vy Kysučanov? Možno ako historik a politológ môžete nám povedať, či naši ľudia, ktorí žijú v tejto časti Slovenska, sú niečím špecificky oproti iným regiónom Slovenska, alebo sme nejaký neutrálni. Nech sa páči. No to je veľmi záľudná otázka, lebo keby som začal vás veľmi chváliť, tak by to mohlo byť také servilné. Ale nie, takto. Ja chcem povedať, som rozmýšľal, ako na to odpovedať. Ja musím povedať, že keď idem niekde mimo Bratislavy, tak ja skoro vždy pookrejem. Častokrát sme chodili predovšetkým s Ladislavom Ťažkým po Slovensku, po besedách. A vždycky to bolo také oblaženie, taký balzám na duši, keď človek vypadol z tej Bratislavy plnej intríg a kde sa cíti mentálne cudzí, pretože tam žijeme taká komunita ako keby v gete, že tam kto sa verejne hlási k národnému cíteniu, k sociálnemu cíteniu, kto je hrdý Slovák, tak je tam nepochopený, je tam nejaká minorita, je tam nejaký šialenec. A práve Kysuce a Považie, skoro celé Slovensko, možno z malé výnimky, je úplne iné než Bratislava. Chvála Bohu, že je iná ako Bratislava. Ja som mal troška smiešané, alebo skreslené informácie o Kysuciach, také čítanková, taká veršovanka, ktorá sme sa možno učili v škole, že skúpe grapy polí, môj život holí hrba kamenia. A potom, keď som tu začal chodiť častejšie, tak som videl, že to je veľmi krásny kraj. To som vedel, ale on je aj bohatý minimálne na ľudí. Tá Bystrická dolina, ktorú poznám najviac z celých Kysúc, jednoducho to sú krásne malebné dedinky, priam vyzlatené, čisté, upravené. Samozrejme je tu orloj, sú to cyklotrasy, žije sa tu, čiže je to niečo, čo skutočne dáva úplne iný obraz, než sa možno zdá z Bratislavy. No a potom sú tu iní ľudia, totálne iní mentálne, v tom zmysle, že možno je to zase idealizmus, ale už aj to, aké majú hodnoty, že sa skrátka to, čo ja pokladám za samozrejme, je tu v poriadku, nemusia sa skrátka to, čo ja pokladám za normál, je tu normál a tam, kde žijem väčšinou v Bratislave, to je niečo anomálne. Takže v tomto. No a potom Kysuce majú predsa istú špecifiku, vždycky tu mal pronárodné sily absolútne bašty. A to je možno už taká ďalšia otázka, politologická som napríklad, že prečo Orava a Kysuce sú na niečom veľmi podobné a z istého pohľadu veľmi odlišné. To už taká politologická záležitosť, že všade je vysoká pôrodnosť, je vysoká miera religiozity, ľudia sú tu veriaci a predsa len, povedzme, tá Orava, možno aj konfesionálne iná je, a Kysuce sú tie najslovenskejšie, tu skutočne tie strany, istí ľudia, budovatelia slovenského štátu mali vždy baštu, vždycky sa tu nemohli oprieť do tých ľudí. Je to minimálne politicky najslovenskejšia časť a ako ju poznávam, jedna určite z najkrajších, takže nechcem, aby to bolo nejaké podkladanie sa, ale skutočne takto to vnímam. Pôsobíte už niekoľko rokov ako riaditeľ vydavateľstva Spolku slovenských spisovateľov, čo je vydavateľstvo azda najprestížnejšieho spolku slovenských spisovateľov. Pracujete teda so slovom, s knihami, podobne ako pán profesor Šuráb. V dnešnej dobe internetu, Facebooku, toho obrovského informačného búmu, myslíte si, že ešte knihy, spisovatelia majú nejakú váhu? Ako možno zápasíte s týmto problémom? Ako riešite
problém, že možno ľudia častejšie kupujú brak ako kvalitnú literatúru. Sú ešte na Slovensku kvalitní spisovatelia, ktorí sú svedomím národa a oplatí sa ich prečítať? No ja som mal obrovské šťastie, že som zažil a dovolím si povedať, že boli sme si veľmi blízki Ladislava Ťažkého, čo je asi v druhej polovici 20. storočia najvýznamnejší prozaik. Takže áno, to bolo aj možno svedomie národa. Dnes je situácia taká, ľudia čítajú, samozrejme, otázka je čo. Dnes stále sa hovorí o tom, že sa čaká na nejaký generačný román. Nejakého spisovateľa, ktorý by napísal pod pokrievkou do svedomia doby pozrela, vyhmátol tú podstatu, ja neviem, či už doby pred roku 89, alebo dobu budovania kapitalizmu, čo to urobilo s nami, s našou dušou. Ale dnes je bohužiaľ táto cesta veľmi málo priechodná. Ak som tak rozmýšľal, že čo je taký nejaký generačný román, na ktorý ja si spomínam, tak možno, že posledný bol Čudný spáč od Ladislava Baleka, nedávno zosnulého, ktorý vlastne veľmi dokonale opísal tú normalizáciu, tie vzťahy. Je to taký pohľad istého intelektuála. Ladislav Ťažký, ktorého, ako som vravel, som veľmi dobre poznal, napísal epochálny román svetovej literatúry, ak by bola v svetovom jazyku. Kľudne by sa mohol s Hemingwayovými, s Bohom zbraniam, alebo s čoým Čas smrti, prípadne Malapartovou kožou alebo Kaput. Amen Mária, sami domývruj vojaci a Evangelium Čatara Matúša. To sú skutočne epochálne romány, kde ukázali, čo urobila vojna s človekom. Je to v mnohých vydaniach, v mnohých prekladoch, ale bohužiaľ nie je to autor, ktorý primárne píše v svetovom jazyku, tak není ani Nobelová cena, nič podobné. A problém je v tom, že dneska strašne skomerčnil svet. Niekedy, aspoň ja som mal takú predstavu, že vlastne spisovatelia sa ľudia, ktorí píšu z pretlaku. Majú nejaký talent a chcú niečo vyjadriť. Chcú vykričať sa z toho, ako oni vnímajú svet, ako ho prežívajú, chcú nechať svedectvo o tom, v akej dobe žili. Ale bohužiaľ tento model je veľmi málo dneska uplatniteľný. Dneska strašne veľa ľudí chce cez literatúru dosiahnuť nejaký krátkodobý úspech. Preto je obrovský boom tzv. Zahadologických literatúr, odpálilo to Dan Brown a Da Vinciho kód a našli si kvanta nasledovateľov. Najpredávanejší autor v súčasnosti v Slovensku je Banáš, ktorý prišiel z kód 1, kód 9 a teraz píše a snaží sa dať taký leitmotív. Ja som odhalil najstráženejšie tajomstvo cirkvi a teraz on odhaľuje, že ja neviem, Kristus išiel niekde do Indie a tam pomaly založil buddhizmus a v podstate jeho cieľom je jediný byť úspešný, šokovať. Chvála Bohu, cirkev bola dosť inteligentná na to, aby začala na neho útočiť a tým ho spropagovala ešte viac. Takže až tak sa mu to nedarí, ale to je to. Je množstvo autorov, ktorí píšu vyložené s cieľom byť úspešný. Za každú cenu výjsť v ústretí vkusu publika. Klasicky napríklad Michal Hvorecký, ktorý prvú a druhú knihu písal z pretlaku, niečo povedať a boli kvalitné. A potom skočil na tú komerčnú vlnu, bol v Nemecku, snažil sa pretláčať, išiel do vkusu publika, ale jednoducho ľudia mu to neuverili, pretože to robil na efekt. A dneska je strašne veľa ľudí takých, ktorí cez literatúru sa chcú dostať k úspechu. Oveľa viac prežíva nie beletria, ale literatúru faktu. Máme tu jednoho autora, ktorý má už 6 kníh o mafii. Preto to sú literárne veľmi slabé veci, to sú obyčajné rešerše, navyše o mŕtvych mafiánov, ale jednoducho mu to vynáša. To isté, keď si pozriete komercionalizácia televízie. Viete, že alebo tí, čo sú minimálne v mojom veku a starší, že napríklad boli veľmi kvalitné seriály od Dietla, Hubača a podobne. Dneska máte nejaké telenovely, nekonečné seriály, duchaplné, urobené iba na efekt. Strašne sa spovrchnil svet, nejde sa do podstaty. A preto ani spisovatelia asi majú veľmi ťažkú šancu byť svedomím národa, pretože ako keby nová doba od nich očakávala zabávajte nás. Samozrejme vznikol Bub červenej knižnice, vznikli evitovky, ono sa asi číta, ale už ani zďaleka nie je to postavenie spisovateľa také, aké bolo. Samozrejme aj iné je postavenie. Dneska de facto
spisovateľ ako povolanie neexistuje. Všetci majú nejaké iné povolanie a píšu len tak popri tom. Takže v tomto je to smutné, ale samozrejme sú ostrovy pozitívnej deviácie. Literatúra žije nejakým spôsobom stále, ale obávam sa, že tie časy, kedy spisovateľ prehováral do duše národa, tie časy, kedy vyšiel Žert alebo Zbabielci, čo boli epochálne generačné výpovede o 50. rokoch, o tom, ako sa lámali charaktery, ktoré vznikli v 60. rokoch, tie už ako keby nešli. Neexistuje nejaký román, ktorý by, možno nejaká karikatúra Rivers of Babylon od Pišťanka, ktorý veľmi skarikovane hovorí o budovaní kapitalizmu z 90. rokov, ale nie je to ani zďaleka tak, ako by sme si mysleli. No a to je práve tá otázka, čo s tým. Literatúra sa stáva veľmi exkluzívnym tovarom pre zopár senzitívnych ľudí, ale stále žije. No a potom je množstvo takého pozlátka. Dneska je na jednej strane výhoda tá, že môže vychádzať takmer všetko, ale ten vplyv je strašne malý, lebo obrovský výber. A keď som sa tak rozmýšľal, že kedy bolo asi najlepšie obdobie pre tvorivých ľudí, spisovateľov, no bolo to buď v 60. rokoch v čase odmeku, alebo koncom 80. rokov, kedy ideologický tlak bol už slabý, lebo bola prestavba, bol odmek, ale ešte stále fungovali mechanizmy, ktoré podporovali tvorbu tých ľudí. Preto vznikla nová vlna českého a slovenského filmu, preto vznikli práve tie najlepšie diela ako Čudný spáč alebo Amen Mária, Sami dobré vojaci, či už 60. alebo koncom 80. rokov. Je otázne, či sa niekedy ešte takáto doba vráti, ale v tomto som dosť skeptický. Ďakujem. Skončili sme prvý blok našej diskusie, taký úvodný. Ja teraz poprosím našu hudobnú skupinu, aby nám zahrali jednu pieseň a potom budeme pokračovať v besede.
Ajú. No a tak. Dobre. Už asi začíname teda. Aha, 10 hodín. Ďakujem ešte raz našej hudobnej skupine. Poprosím pána šéfredaktora Katolických novín, ktorý osobne katolické noviny teraz rozdáva. Prosím, objednajte si ich, dajú sa v kostole kúpiť. Lebo mám otázku práve na neho. Môžete si ešte zobrať, dobre, ktorý. Komu dá tašku? Červenú reklamu. Červená, no ozaj červená je dobrá. Zoberte si tašku, nech sa páči. Tak ďakujeme pekne. Pán profesor, aj dnešné podujatie je súčasťou oslav zvrchovanosti, kedy si pripomíname výročie prijatia deklarácie zvrchovanosti. A preto sa vás chcem spýtať, ako vy vnímate to, že Slováci po dlhých rokoch znova získali svoj štát. Pápež Ján Pavol II, keď bol na Slovensku prvýkrát, tak okrem Prahy poboskal zem aj v Bratislave. A tým už v roku 1990 podľa mnohých dal ako si najavo, že pod Tatrami žije samostatný národ. A neskôr, už keď Slovensko bolo samostatným štátom a niekoľkokrát ho navštívil, tak sa vyjadril v tom duchu, že Slováci sú nádejou Európy. Sme naozaj nádejou Európy, alebo sme sa začlenili do tej Európy ako jeden z masy konzumných Európanov, konzumných európskych národov? Naozaj, keď som niekedy rozmýšľal, tak nad tými vyjadreniami svätého pápeža Jana Pavla II., že od nás toľko očakával od Slovenska, tak som sa až tak troška obával, že či sme to schopní všetko splniť, tie očakávania. Ja si myslím, že Slovensko sa stalo súčasťou Európy a zároveň tým si začal uvedomovať aj viac svoju identitu. To poviem z vlastnej skúsenosti, že po zmene politického systému nejako som nemal pocit, že byť na niečo hrdý, keď sme prišli do zahraničia. Boli sme chudáci, však viete, keď sme boli napríklad v Taliansku, známa púť do Ríma so Starobystričanmi, no tak boli sme jednoducho ľudia, mali sme nejaké peniaze tam, keď som kúpil zmrzlinu, tak to bol pomaly ťažký hriech, že bola taká drahá a tak. No, ja som sa niekedy pýtal sám seba, že na čo má byť to zahraničí hrdý. Ja som začal byť hrdý až vtedy, keď sme sa stali členmi Európskej únie. Ja som si to začal uvedomovať, že som Slovák. Možno vtedy, keď som zrazu pocítil, že to, čo mi je také nejaké automatické samozrejme, že môže byť aj ohrozené. Ja som vnímal Európsku úniu ako pozvanie k stolu spoločnému, kde každý príde v svojom, keď to poviem, kroji a kde je každý rešpektovaný. A postupne som si začal uvedomovať, že to tak nie je úplne. Ale zároveň som videl, že aj to Slovensko stáva sa postupne takým akýmsi sebavedomým národom. Keby som povedal, že či plníme, alebo tá otázka, Janka, tvoja, že či teda plníme teda túžbu Jana Pavla II. Ja si myslím, že plníme. Poviem to z takto pohľadu. Bude možno aj pán Michalko ako politolog rozprávať, že u nás je zaujímavá situácia,
V tom zmysle, že každá hlava prezidentská, nevieme, čo to bude teraz presne ešte, ale teda traja prezidenti predtým, každá politická moc mala dobré vzťahy s cirkvami na Slovensku. Táto symbióza, aj keď niekedy možno dramatická, ale na Slovensku nebol nikto v porovnaní s Čechmi, ktorý by sa dokázal postaviť priamo proti hodnotám kresťanského, proti cirkvi. A to je jedna vec, že môže cirkev aj s politickou mocou čosi dobre tvoriť. Zároveň sa niekedy aj obávam, že či to krytie politickou mocou, či nám aj neškodí. Či naozaj nie je potom riziko to, že mesto nás jednoduchých ľudí možno tú zodpovednosť za veľa vecí berie tá politická moc. Lebo my sme na Slovensku na porovnaní s Čechmi nezažili politické prenasledovanie cirkvi. Môžeme si povedať otvorené, keď prišiel Robert Fico na scénu, čakalo sa, že ako sa postaví proti cirkvi. A zrazu stal sa jej ochrancom, keď to poviem jednoducho. Že? Takisto aj ostatní veľkí Mečiar alebo iní prezidenti takisto, že to je skvelý pocit. Napokon aj posledný produkt, teda definícia ústavy manželstva v rodine, je možno to, čo ten pápež od nás očakáva. Alebo je to dar jeho svetorečeniu. Že sme niečo takéto dokázali, čo je nevídané, neslýchané. Možno by som povedal príklad, že prišli sme, neviem, v 90. rokoch 12 kňazí na Maltu a nás tam vítali zástupy policajtov, keď videli, že sme kňazi. Jednoducho tam bolo každý deň v kostole 10 omší a všetci katolíci. A teraz, keď to sledujete, tak tá Malta je takisto liberálne zdevastovaná. Že dá sa to, alebo dá sa aj taká krajina narušiť náboženstvo, ako je Malta, kde sme ako kňazi prežívali niečo nevídané, že toto snad nie je pravda, ešte v Európe takýto katolicizmus. Na Slovensku sa to ešte drží, ale teraz snad ide o to, že či sa to drží politicky, či to je v nás, či tu je ťažká otázka, či cirkev pomáha, niekto povie pomáha, druhý povie nezvládla to, aký máme byť, či taký, či sme s ľuďmi, či nie sme s ľuďmi, ako prispievame, ako neprispievame, že všetko je to zložité z toho pohľadu, že napríklad v dnešných časoch kňaz sa nemôže politicky angažovať, nemáme politické vyjadrenia. Posledné politické vyjadrenia boli pán kardinál. Ten mal autoritu, ktorý niečo povedal a národ to počul. Dneska nikto nič nepovie. Jednoducho nechceme ísť do konfliktu, nie sme ochotní robiť politickú spiritualitu. Jednoducho. Takže ja sa teším, že sme v celkom dobrom stave, keď si nerobím ilúzie o Slovensku, ale teším sa len, že či naozaj to ustojíme a či každý k tomu nejak prispeje. No. Takže to sú také moje kuse myšlienky na veľké témy a veľké veci, ktoré s tým súvisia. No. Ďakujem. Ja teraz poprosím o názor Romana Michalka, ako možno historika, politologa, ako on hodnotí to obdobie po vzniku republiky, ako hodnotí to obdobie priamo vzniku a čisto historického pohľadu a vznik Slovenskej republiky v roku 1993, či bol niečím výnimočný v rámci histórie, napríklad mám na mysli ten nenásilný rozchod s Českou republikou, alebo je to bežný produkt v dejinách? No bežný to určite nie je. Ja som tak rozmýšľal, že v 20. storočí koľko nenásilných rozdelení štátov bolo, tak bolo to oddelenie Dánska a Nórska. Norsko sa osamostatnilo relatívne civilizovaným spôsobom niekedy v 1905 roku a potom, tuším, Srbsko a Čierna Hora sa rozišli referendum a
povedzme, že ešte rozpad Sovietskeho zväzu až na Kaukaz bol relatívne a Pobaltie nenásilný, ale štát je hodnota absolútna. Je to vec, ktorá je predčí to aj aký je ten štát, čo je teda možno kacírska myšlienka. Ja som veľmi rád, že som z tej generácie, lebo koľkým generáciám sa umožní, aby žili pri takých historických udalostiach, ako vznik vlastnej štátnosti. Veľmi málo. A ja som v tom čase už bol dospelý a vnímal som to a preto od roku toho 90 som všetky tie diskusie, všetky tie politické procesy, aj tú zvrchovanosť, tam som mal ešte takú jednu ďalšiu vec, ktorá ma vlastne nejakým spôsobom bola to silnejšia, že môj otec bol vtedy poslanec, ktorý hlasoval za zvrchovanosť, potom nastala prijatie ústavy a slovenskej štátnosti, takže som veľmi rád, že sa niečo také zrodilo a som veľmi rád, že otcovia zakladatelia vnímali tento štát a dali aj do ústavy, že sociálne a sociálne-ekologicky trhové hospodárstvo. To znamená, nie je bez prívlastkov, nemal to byť ten neľudský kapitalizmus. Bohužiaľ, toto sa celkom nevydarilo. Samozrejme, štát je hodnota, ktorá pretrvá a vždycky ho máme šancu nejakým spôsobom zmeniť. Je veľmi smutné, že dnes po 20 rokoch alebo 22 rokoch žijeme viac menej v oligarchickej spoločnosti, že nemáme silných predstaviteľov slovenského kapitálu. My sme sa vrátili k tomu konceptu. Vladimír Mináč, veľký to mysliteľ, hovoril o Slovákoch ako plebejskom národe. Ako národe, ktorý nemal nikdy veľkú šľachtu, vysokú šľachtu. Nebolo to celkom presne, ale on sa nejakým spôsobom do toho teda nás takto zadefinoval. A bola tu akýsi pokus o to, aby sa vytvorila nejaká filantropická rozvíjajúca štát a spoločnosť, kapitálotvorná vrstva, ktorá by pomáhala. Bohužiaľ, tento koncept zlyhal. Dneska elektrárne, všetky strategické podniky už nie sú v našich rukách. Máme tu zopár nejakých goríl, respektíve nejakých žralokov finančných. To je asi istá ťažká frustrácia. Veľa ľudí si asi nepredstavovalo budúcnosť Slovenska tak, ale samozrejme na politike je dobré to, že nikdy sa nekončí. Vždycky je možné nejakým spôsobom posúvať akcenty. Ľudia dvíhajú hlavu a jednoducho Slovensko je sociálne. Slovensko má hodnoty aj iné ako egoistické. Nie je celé Slovensko také, ako je Bratislava. A ja verím, že tá šanca tu je. Ja sa veľmi dobre poznám aj s ľuďmi, ktorí sa snažili rozvíjať tento proces. Poznám sa s Rosinom, poznám sa s Kolárom. Ja som písal práve prvýkrát o nepriateľskom prevzatí. Je to človek, ktorý mal Duslo Šala, mal tam sociálne projekty. No bohužiaľ, skrátka z rádov svojich spolupracovníkov nastalo prvé nepriateľské prevzatie tohto podniku a dneska je už súčasťou Agrofertu. Je tu ešte taký posledný Mohikán, Soták z Podbrezovej, ktorý rozvíja aj to okolie, aj tú fabriku, má v školu, ktorá je napreduje a tak ďalej. Verím, že možno raz príde tá doba, že znova sa staneme nielen nádeníkmi na cudzom, ale aj na vlastnom. Ale to je možno aj ďalšia otázka, ako vidím ďalší osud. Ten 92. rok a tá zvrchovanosť bola zásadná v jednom. Zvrchovanosť bola politická deklarácia o tom, že my, národ slovenský, prezentovaný svojou politickou reprezentáciou, berieme svoj osud do svojich rúk a nie zhora z federácie nám budú hovoriť, ako to bude vyzerať, ale my sa rozhodneme, či budeme v nejakom spoločnom zväzku alebo nie. Viete, že ten proces bol taký, že v deň prijatia deklarácie abdikoval prezident Havel, už sme potom nikdy ďalšieho federálneho prezidenta nemali a vlastne nastal ten nezvratný proces. 1. septembra bola prijatá Ústava Slovenskej republiky, 1. januára štátnosť. Takže je to veľmi zásadný proces, je veľmi dobré, že sa to takto pripomína a som hrdý, že som mal to šťastie byť v tom čase už teda dospelý, vnímať to hlboko, prežívať to a som rád, že som sa dožil a napriek tomu, že možno tá štátnosť nie je dokonalá, ani iste mnohí vás nie ste nadšení všelijakými vecami, ale máme hodnotu, ktorá je trvalá a ktorá prekoná všetky
nedostatky. Ja vás doplním, že jedna úžasná vec, ktorú priniesla samostatnosť, je tá, že za všetky dobré veci, ktoré sa nám ako Slovákom podaria, môžeme byť hrdí. A naopak, ak sa nám niečo nedarí, tak my sami si nesieme zodpovednosť a nemôžeme sa vyhovárať na niekoho iného. Keď sa nám darí v hokeji, tak sme hrdí, že to Slovensko si vybojovalo titul majstra sveta. Teraz, keď sa darí Saganovi, tak sa všetci tešíme z jeho trička, na ktorom má slovenský znak. Pamätám si, hoci som bol dieťa, ako sme riešili, že koľko hokejistov je slovenských, koľko je českých, koľko futbalistov je slovenských, koľko českých a keď bol titul, kto o ten titul sa viac zaslúžil. A keď sa niečo nedarilo, to boli tí zlí Češi, ktorí nám dali menej. Čiže tá samostatnosť nám dáva to, že sa môžeme tešiť naozaj z toho, čo sa nám podarilo a zasa prevziať zodpovednosť za to, čo sa nám nepodarilo. Napriek tomu Slovensko vymiera. Pán profesor, rodiny, ako keby mladí ľudia na Slovensku už nemali záujem o rodiny. Myslím, že v týchto najbližších rokoch nastane opačný trend, než aký bol doteraz, že začne nám klesať demografia. Budeme mať menší prirodzený prírastok ako ľudí, ktorí zomrú. Čo robiť s týmto? Tá Európa môže byť za 50 rokov celkom iná. Vymerajú iné národy, ako Rusi, ako Francúzi, ako Nemci. Do Európy prichádzajú úplne nové etnika, nové kultúry. Prichádza sem islám. Nie je toto všetko ohrozením? Nemali by sme s týmto niečo robiť? Čo môže, pán dekan, s týmto urobiť viera, kresťanstvo, cirkev? Ja som mal taký zaujímavý zážitok, keď sme boli v Čiernej Hore po vojne, niekoľko rokov. A v nejakom tom letovisku bolo veľa rodín, aj zranených mužov, vojakov bývalých a mnoho maličkých detí. To znamená, že vojna im priniesla, keď skončila, že ľudia zomreli a bolo potrebné, aby sa ten národ obnovoval. A tam som videl na vlastné oči, že teda naozaj na tej vzorke, že ten národ chce žiť a že tých detí bolo naozaj neúrekom, že to bol krásny pohľad. Čo môžeme robiť alebo odpovedať na túto otázku z pohľadu kňaza alebo z pohľadu veriacich vás? Dnes je každý čin, ktorý robíme, pomaly martyrstvo, svedectvo. Dostal som Krasňan časopis a tam je teda fotografia, ako bol pán biskup Galis krstiť 7. dieťa. To znamená, že vníma sa to tak, že biskup príde, keď je niekde viac detí, že aby teda ukázal, že teda si aj cirkev váži. Tejto problematike hovorím preto, že dnes prijať sviatosť manželstva chce už aj odvahu, aj vieru. A že naozaj chcem žiť vo sviatostnom manželstve. Takisto aj prijať deti. Zachovať všetky tieto hodnoty. Lebo zároveň vidíme ten silný tlak. A teraz, aký máme mať k tomu vzťah? Máme tých ľudí, ktorí sa trápia, ktorí sú súčasťou života, týchto súvislostí. Ako ich presvedčíme, že nemajú žiť len tak, ako ich presvedčíme, aby mali mať viacej detí a tak ďalej a tak ďalej. A ja sa teraz pýtam, sú ľudia egoisti, alebo sú ľudia chudáci, otroci, ktorí sa namáhajú, ktorí by aj chceli a nemôžu, ktorí sa boja nejakého rozhodnutia, ktorí nechcú vytvárať definitívne vzťahy. Ja to vidím napokon aj v samotnom kňazstve a príprave na kňazstvo, že dnes už je naozaj problém, že povedať na celý život áno. Povedať áno mužovi, povedať áno žene, povedať áno Bohu, povedať áno svojim deťom.
moja mama mi povedala, nás bolo 12, 7 umreli, čo bolo slabé, 5 sme žili a bolo to v pohode, no dneska to už tak nie je, alebo nebude to nikdy tak. No, to je možno jedna vec. Druhá vec, začíname rozmýšľať už aj teraz tak, no je tento stav, musí byť konštantný do konca sveta, lebo iné veľké národy, a myslíme teda aj arabský svet, no tak s týmto problém nemajú. Na Slovensku sa stáva politickou silou rómska otázka, ktorá nás bude možno ešte viacej trápiť. A potom, však vieme, ako je to, či to je v Rakúsku alebo niekde inde, že už naozaj sa stávajú mešity a tak ďalej a tak ďalej. A povieme si, pýtam sa tak keď chceme žiť na Titaniku, no tak čakajme s tým, že môžeme sa aj potopiť. No. Ja neviem teraz povedať, či Európa má sílu sa zachrániť. Ja som v tomto smere pesimista, ako pán Michalko, troška. Ja poznám jeho knihy, som ich čítal, niekedy kazateľsky využil, takže viem jeho myšlienkový svet. Niekedy mám problém, že či nepotrebujeme starozákonný model, že jednoducho niečo musí zaniknúť, aby niečo nové vzniklo. Ja neviem, či je dostatok sily, ale zároveň vidíme aj veľa vecí nádejných, samozrejme. Ale ja som v mojej pozícii, ja už vnímam ľudí s pocitom, že cítim s nimi, že nie je niekedy ľúto, že možno naozaj tí ľudia by chceli a nevedia. Že jednoducho z toho sa celého dostať, že z tohto zavretia také, že to len silní jedinci sa dostanú. Z toho nejako, že dokážu teda nejako to zvládnuť, ale teraz on chce byť úspešný, jemu sa otvorí svet a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej, tak mám teraz nariekať, že všetko je protirodinné? No v skutočnosti je. Rodina je vystavená strašnému tlaku. A teraz skôr chcem dávať nádej, že teda tú odvahu, že to svedectvo, že dnes už nebudeme mať super rodiny, super deti. Dnes to budú naozaj len konkrétni ľudia, ktorí sa rozhodnú takto žiť a toto všetko príjmu s tým, že sa im bude prostredie možno smiať. A verím, že tu, kde sme na tomto mieste, to tak nebude, ale v tom svete to tak vidíme a preto naozaj, že povzbudzujem všetkých nás, aby sme mali tento typ odvahy a takto prezentovať svoj život, prezentovať aj svoj vzťah k Pánu Bohu a takýmto spôsobom pomôcť. No. Pán Michalko, prečo Slovensko vymiera? Prečo veľké európske národy, ktoré patria medzi najbohatšie na svete? Prečo Európa, tá bohatá Európa, do ktorej sa tlačí zvyšných 6,5 miliardy ľudí, prečo práve táto Európa vymiera? Európa, ktorá bola kedysi kresťanská, ktorá priniesla vzdelanosť, kultúru celému svetu? No, to je veľmi zásadná otázka. Samozrejme, je na to mnoho odpovedí, sú také sofistikované vedecké odpovede, že existuje priam taká krivka, že ako náhle sa zvýši životná úroveň, automaticky klesá natalita, teda pôrodnosť. Že ľudia, keď majú 10 detí, tak sú zvyknutí na nejaký možno nižší štandard, ale je to kompenzovaný tou rodinnou súdržnosťou, tými vzťahmi. A keď človek sa dostane na istú úroveň, nechce o ňu prísť, nechce, ja neviem, si musieť odoprieť dovolenku pri mori, má nejaký štandard a všade okolo neho sa vytvára nejaký taký pocit alebo dojem, že toto je ten správny model, takto sa má žiť a keď takto nežiješ, tak si nejaká socka, si nejaký na okraji spoločnosti. Média nejakým spôsobom vytvárajú obraz o tom, čo je normálne a čo je už nejaká deviácia. A choré je to, že deviácie sú veci, ktoré sú hodnotné. To je najväčší problém. Dokonca o tom vznikla obrovská literatúra. Jeden z najvýznamnejších sociológov napísal Lipset, napísal knihu Súmrak povinností. Ako keby povinnosť bolo niečo, čo jednoducho už nemoderné, to už netreba. Človek je preto, aby maximálne seba realizoval sa, aby využil svoj potenciál, aby mal čo najlepší život a tá povinnosť to je niečo také, čo už patrí do minulosti. Samozrejme, nie je to vždy a všade tak, nič nie je čierno-biele. Ako sa spomenulo práve Kysuce, Orava, nemajú problém s tým, že by školy mali sa zatvárať, že je tu stále dosť detí a rodina tu ešte má nejaký zmysel.
Je to aj rôzne inde, hovorilo sa to o Taliansku, hovorilo sa tu o Francúzsku, Británii. To sú zhodou okolností spoločnosti, ktoré nevymierajú, ale iba vďaka obrovskej migrácii. Samozrejme, štruktúra obyvateľstva je iná. Ale sú aj iné veci, napríklad je Škandinávia. Tam je model, kde skutočne rodina je maximálnym spôsobom podporovaná a tam tá natalita je. Niekedy aj toto spôsob. Samozrejme, tam možno zase sú niektoré také metódy, že aj muži chodia na matersku, že povinne si musia ju vybrať, aby videli, čo to je. A možno, že toto je taká... Tieto severské krajiny, možno, že toto je pre nás nejaký vzor, že ísť skôr touto cestou. Áno, naopak, východné krajiny, tie východného bloku vymierajú. Je to Rusko, je to Bulharsko, celý východný blok. Ani sa troška nečudujem, čo sa týka rodín. Dneska máme kvanta rodín, kde otcovia chodia na 3, na 4 mesiace robiť do Anglicka, deti ich nevidia. V podstate máme také déjà vu raz videné, ako keby sa nám opakovalo to, že tie najchudobnejšie oblasti zase ľudia chodia za prácou. Chodili, ja neviem, do Ostravy, ale možno každý týždeň boli doma. Teraz, keď chodia do Anglicka alebo niekde do Rakúska, ich nevidia. Čiže tým trpí aj tá rodina. A je smutné, že nie je schopný tá spoločnosť dať dostatok práce, aby ľudia dôstojne mohli žiť v rodinnom živote. Takže problémy sú, ale je to vždycky otázka priorít. No a najhoršia vec, čo je to, že nám sa tu vtláčajú vzory. Silné médiá, elektronické, komerčné, vytvárajú ilúziu. Tá ilúzia, ja som to povedal, americký sen v slovenskom vydaní. Tie hovoria, že kto je to úspešný, zadefinujú tohto človeka. Robia nové ikony, ktoré majú ako keby ukázať, toto sú tí úspešní ľudia, robte to, ako oni a vy budete tiež na stránkach prvých. Ja chcem povedať taký až veľmi výkričný, ale veľmi ako až oplzlý, ale veľmi výslovný, alebo tak by som povedal princíp. Bola to taká obskúrna dvojica Mojsejovci. Je absurdné, že táto arogantná, namyslená, prostoduchá dvojica z novozbohatlíkov sa stala vzorom. Oni sa vtláčali vzory. Buďte takýto a budete úspešní, budete sa prezentovať svojim prechypichom, gíčom, môžete si povedať, čo chcete, ako vám huba narástla. A vy ste tí hrdinovia. Vydávali sa knihy, tlačil sa toto je ten model úspešného človeka. Dnes a denne nás zaplavujú relácie typu smotánky. Ja niekedy žasnem, keď vidím tie prostoduché rozhovory, čo by som si s tými ľuďmi hovoril. Ja by som si s nimi nemal čo povedať. Ale oni sa vydávajú, toto sú tí úspešní ľudia. Tí miliardári, tí, ktorí majú tie luxusné autá. A to je spoločnosť založená na absolútnom egoizme. Skrátka, postarať sa o seba a nič iné ma nebaví. Nezaujíma ja a moja rodina. To je všetko ostatné. Nejaká súdržnosť, nejaká sociálna kohézia, nejaká solidarita. A mňa strašne ako vytáča, keď sa napríklad boli také rôzne diskusie nejaké, či má byť naša spoločnosť aj solidárna alebo nie, keď dokonca kresťanskí politici hovoria, že solidarita áno, ale nikdy nie vynútená, že len dobrovoľná. To znamená, že nikdy len najmenšie dane, len čo najmenšia spoluúčasť. Ja som bol veľký kritik aj tej rovnej dane, podľa mňa nie je celkom v poriadku, ak nejaký miliardár má relatívne rovnaký podiel na nákladoch spoločnosti ako napríklad upratovačka alebo človek na spodnom rebríčku. Tam žiadna diskusia o tom, či to takto má byť, nebola. Takže áno, je tu súprak povinností, sú tu vtláčané veľmi pochybné vzory. Ľudia, viete, keď boli súdržné rodiny, keď čím bolo viacej ľudí v tej rodine, tak viac pomohli a keď boli dospelí alebo dospelejší, tak vlastne to pomohlo tej rodine, lebo každý sa nejakým spôsobom podieľal. Vtedy to malo aj logiku. Možno, že aj toto je nejaký cieľ, že ak máme prežiť, musíme si znova položiť túto otázku, kam chceme ísť, čo sú naše vzory, čo budeme propagovať a zdá sa, že teda sme troška na cestí, ale ja verím, že ešte stále máme šancu nejakým spôsobom sa vrátiť z toho cestia. No a potom je tu ešte ďalšia vec, že čo bude s nami o 50, 100, 150 rokov, to je otázka tzv. Riadenej imigrácie.
že napríklad niektoré štáty majú, napríklad Česko, že ak teda imigrantov, tak ale z podobného kultúrneho prostredia, teda kresťanov, neviem, z Bulharska, z Moldavska a nie nejakých moslimov, aj to je ale to už horší variant. Myslím si, že Kisúca Orava v najbližších 20 rokoch sa nemusia báť. Čo bude s ostatným Slovenskom, to je druhá vec. Ďakujem pekne, milí priatelia. Ako ste si možno všimli, ten náš predpokladaný časový rámec sa nám troška natiahol, takže sme prešli aj viaceré témy, ktoré sme chceli prebrať v ďalšom bloku. Takže ja by som tak na záver možno ešte poprosil našich hostí, aby povedali aj niečo také optimistické, že napriek tomu, že sme v Európskej únii, sme pod vplyvom globalizácie a mediálneho vymývania mozgov, čo môže Slovensko, slovenský národ, slovenských ľudí, ktorí žijú, uchrániť od toho obrovského liberálneho a anarchistického tlaku, ktorý sa na nás ženie z tej západnej Európy. Čo by sme mali robiť my, tu ľudia v Starej Bystrici, v Čaci, na Slovensku, aby sme si uchovali taký zdravý životný zmysel? Možno je toto treba tiež, aby zaznelo, že tá Európska únia urobila Slovensko krásnym. Urobila ho krásnym možno po tej stránke materiálnej. Asi by bolo škoda, keby sme povedali, že daň za to je, že Európska únia nás, ale potom za toto musíme niečo možno platiť, alebo čo si dať. Ale povedzme si, že naozaj Slovensko je krásnou krajinou, dnešné obce sú krásnymi, než je, či to je Zborov, či to je Stará Bystrica, či to je Nová Bystrica, kde sa pozrieme na Radvožsku, kde si, to sú všetko perličky, ktoré sú nádherné a za to teda ďakujem aj peniazom Európanov. To je fakt jeden. Druhý fakt, vidíme teda, že je tu zaiste aj nejaký taký tlak. Ako dostať jeden, ja vám poviem moju jednu osobnú skúsenosť. Ja som nestretol človeka v živote, s ktorým by som si nerozumel o základných veciach. Že nejaký protiklad. Keď rozprávame o politike, keď rozprávame o problémoch, keď rozprávame toto všetko, čo my tu rozprávame, to sa môžeš rozprávať s každým druhým a každým si budeš rozumieť, lebo každý to vidí, že to problém je. Ale už sa to potom mení, keď sa nejako rozstrníme v tom svete, keď myslíme na seba, na svoj život, na svoju kariéru a tak ďalej a tak ďalej. Takže to je možno jedna za druhá vec, že teda čo do tej budúcnosti, buď nás nejaká to, čo prežívame, aj pán Michalko spomínal, tá mediálna totalita a tak ďalej, že ja sa nádejam, že vždy, keď je veľký tlak, tak potom vzniká aj veľká obrana. Ako? Akcia vyvoláva reakciu. Takže ono, možno to potrvá. Prečítajte si teraz v budúci katolícky novin, sa robil rozhovor s arcibiskupom z Lublina a on tam spomínal taký termín, že my trpíme všetci tzv. Homo sovietikus. Tá generácia naša. Že sovietský občan. A že jednoducho to musí skončiť. No. Teraz mnohí trpia homo európejský, teda občan, že zase nejako to, ale ja si myslím, že vznikne aj čosi také, že prejdeme tou fázou toho mantia a prídeme na to, že človek je šťastný vtedy, keď dáva. A my dnes máme veľa mladých ľudí, aj zo Starej Bystrice, ktoré idú do sveta, ktorí nejdú len zbohatnúť, ale ktorí idú veľa dávať. Ktorí pracujú na misiách, všelikde v ťažkých podmienkach na celom svete. Toto sú pekné akési javy, ktoré si zase sa teším, že toto môže čosi priniesť aj Slovensku, že tomto je... My sme uznávaní ľudia, nás majú možno všade radi. Že to je veľká vec. A že toto, aby sme nestratili. A tí ľudia prichádzajú a vracajú sa na Slovensku a chcú to niečo tomu Slovensku dať. A verím, že dokážu nejak toto rozlišovanie, ale pod tým veľkým tlakom, ktorý tu je, že tak... No a čo preto môžeme všetci robiť, to je naozaj otázka aj pre nás.
poviem to, že možno poslednú myšlienku, že z pohľadu kňazov a neviem čo, že cirkvi, že aby sme naozaj nestali sa byrokratickou, úradníckou cirkvou, ale aby sme komunikovali, boli blízko s ľuďom. To je dôležitá vec. Ja aj mladých kňazov vediem k tomu. Chlapci, zbytočne budete robiť projekty, akcie, pokiaľ nebudete mať na ľudí čas, pokiaľ nebudete poznať ich životné príbehy. Ty si mi napísal, že bol tu pán dekan 50 rokov predo mnou. Bola to veľká vec, poznal všetkých ľudí. Všetci boli jeho deti. A my toto nezažijeme. Nám toto cirkev nedovolí, my musíme po 4-5 rokoch odísť. My chceme odísť, ľudia chcú, aby sme odišli. Vidíme to na susednej dedine našej blízkej. Jednoducho, keď tam nebude niekoľko rokov farár, tá susedná dedina, ktorá je blízka môjmu srdcu, nikdy sa nedá do poriadku. Lebo bude sa to stále meniť. A toto je niekedy, povedal by som, že keby ten kňaz mohol žiť s tými ľuďmi naozaj, ako žil nebohý Gaher, pán Bohoslave, nehovorím, že to bolo ideálne. Ale bol ich otec. My sme teraz čo? Manažéri? Čo sme vlastne? Unavení, často nevieme, nerozumieme, nemáme čas, stali sme sa úradníkmi a pritom len jedno je potrebné. Zachovaj si zdravý rozum a maj tých ľudí rád a rozprávaj a počúvaj ich a tak ďalej a tak ďalej. Veľa by sme mohli urobiť, keby sme sa vrátili k normálnym prejavom, k normálnym prirodzenému správaniu. To, čo patrí napríklad aj tým kňazom. Ďakujem pekne. No dobre, ja teda tiež doplním, ako ja vnímam Slovensko a jeho príbeh. Slovensko je úspešný príbeh napriek všetkému. Máme za sebou, naša generácia, niečo, čo sa malokedy podarí, vznik štátnosti, vstup do Európskej únie, prijatie eura, Schengen, to všetko sú míľniky, ktoré, povedzme, generáciu, ktorá bola pred nami, nemala. Naše deti môžu študovať v zahraničí za rovnakých podmienok, môžu chodiť po svete, majú obrovské možnosti, ale samozrejme všetko má aj tú negatívnu stránku. V roku 1960, keď Sovieti prepadli, teda mali Sputnik a potom Gagarina a podobne, prišiel Kennedy a povedal, do konca 60. rokov budeme na mesiaci a dal víziu. Dal sen tým ľuďom a vznikla obrovská mašinéria vedcov, technológií a všetko možné. A ľudia žili nielen pre svoje privátne životy, ale aj pre nejaké vedomie niečoho vyššieho. A dneska sa mi zdá, že najväčšia chyba dnešnej spoločnosti, že každý žije bez sna. Jednoducho žijeme len v takých nejakých privátnych veciach. Keď si zoberieme, aké veľké debaty o štátnosti, o tom, kde budeme smerovať, boli pred pár rokmi. A čo je dnesná vízia? Aký je dnešný sen? Že budeme mať diaľnice? Áno, je to dôležitá vec, ale určite to nie je taká prelomová. Ja si myslím, že Slovensko by malo mať nejakú takú dlhú štátnu doktrínu. Malézia v roku 1985 prišla s projektom Malézia 2010 a 25 rokov dala projekt na to, ako sa stane z rozvojovej krajiny úspešnou technologicky a inak teda vyspelou krajinou a podarilo sa to. Problém je, že u nás každá garnitúra skoro vždy poprie to, čo robila pred ňou iná. Ale napriek tomu vidím obrovský potenciál mladých, schopných ľudí, vznikajú startupy. Ľudia už nie vždy odchádzajú preč, ale vytvárajú vlastné technologické parky. Mnoho ľudí sa aj vrátilo a so skúsenosťami zo sveta sa snažia niečo urobiť. Mnoho ľudí napríklad nevie, že niektoré firmy, ktoré si myslia, že sú globálne, vznikli v malých krajinách. Napríklad Skype vznikol v Estónsku, až potom ju chytil Microsoft, ja neviem, Nokia z 5 miliónového Fínska, čo teda bola obrovská. Čiže aj tu nás sa môže zrodiť niečo veľké. Aj my máme zopár veľmi úspešných firiem. A mali by sme mať ešte nejakých politikov, vizionárov alebo osobností, ktorí myslia veľkoryso, ktorí chcú dať sen ten krajine nejaké smerovanie, nejakú väčšiu hodnotu. Potrebujeme nejakú víziu, ako zadefinoval v roku 60 Kennedy Spojeným štátom. Máme obrovské výzvy. Dlhodobú udržateľnosť tohto sveta, ekologickú.
sme, a to som hlboko presvedčený a na základe mnohých, na kraji systémovej krízy tohto systému a buď to pôjde do nejakej kataklizmy, alebo nájde sa séria zásadných krokov, že sa nej vyhneme a budeme ísť smerovať k nejakej humanitnej alebo nejakej slušnej spoločnosti, ktorá nevníma človeka iba ako tovar, alebo ako človeka, od ktorého sa očakáva výkon a ktorý je striktne egoistický, ale ktorý má nejakú väčšiu celospoločenskú víziu. Ja verím, že nakoniec nepôjdeme na cestie. Ja verím a vidím veľa mnohých schopných ľudí, ktorí majú otvorené hlavy. Stretávam sa medzi ľuďmi, ktorí veľmi intenzívne diskutujú o sne, o našej krajine a verím, že sa im to podarí. Ja sám sa tým dlhodobo a systematicky zaoberám. Dúfam, že budúci rok vydám aj knihu, kde budem hovoriť, ako z krízy von. Samozrejme nie vďaka svojim myšlienkam, ale vďaka tomu, čo som sa naučil od iných múdrejších ľudí. No a hádam sa nakoniec tá kritická masa nájde, ktorá otočí to kormidlo a Slovensko bude dlhodobo úspešná krajina, úspešný sen. Ďakujem pekne našim vzácnym hosťom. Poprosím dievčatá, aby sme aspoň symbolicky im poďakovali za to, že prišli do Starej Bystrice a mali sme možnosť s nimi stráviť tento večer. A vás, milí priatelia, pozývam, aby ste zostali na rinku svätého Michala Archaniela, pretože ďalej nám bude hrať skupina Alen z Kisúc a našich hostí ešte poprosím, aby išli medzi vás a aby sme sa ešte spolu mohli porozprávať. Takže ďakujem všetkým a prajem príjemný večer s tým, že zajtra večer pokračujeme ďalej. Takže všetko dobré, ďakujem pekne. Thank you.